Vážená pani riaditeľka, vážení členovia pedagogického zboru, milí hostia. Stojíme tu pred vami a vy v našich tvárach hľadáte tých ustrašených prváčikov, ktorí tu pred 9 rokmi s taškami väčšími ako oni rovnako upeto stáli. Naše tváre sú však dnes iné. Poznačil ich čas i vážnosť tejto chvíle. Nezmenili sme sa však len my. Tých 9 rokov poznačilo i vás, ktorí ste nás týmto nezabudnutelným obdobím sprevádzali. Vieme, že to s nami nebolo vždy ľahké a preto by sme sa vám chceli poďakovať za to, že ste nezlomne pri nás stáli a priviedli nás k novým poznatkom. Bez vás by sme i teraz boli iba tí ustráchaní prváčikovia, i keď o niečo starší. Dnes tu stojíme s kyticami kvetov, ktoré ako prejav našej vďaky zakrývajú slzy dojatia za vašu dlhoročnú lásku a starostlivosť. Dovoľte nám aspoň dnes, aby sme my zhodnotili vás. Základná škola nám dala názory i priateľov. V našej pamäti navždy zostanú vrité krásne i smutné spomienky na všetko, čo sme spolu prežili a čo sme sa naučili. Vieme z rozprávania vás dospelých, že život nám pripraví nejedno prekvapenie, príjemné i trpké, ale my vieme, že záleží len na nás, ako sa s tým vyrovnáme. Vtedy budeme môcť zúročiť to, čo ste sa nás snažili naučiť. Až vtedy si budeme pripomínať vaše dobré mienené rady, ktoré sme ľahkovážne púšťali jedným uchom dnu a druhým von. Verte, dokážeme to aj vďaka vám. A tak dnes stojíme na prahu dospelosti, plný očakávania budúcnosti, poznačený múdrosťou vás, našich učiteľov, s ktorými sa dnes lúčime. Nikdy nezabudneme na tých, ktorí nám venovali kus svojho srdca, rozumu i zdravia, aby sa z nás stala múdra generácia. Osobitá vďaka patrí vám, pani učiteľka triedna, za vašu obetavosť, pevné nervy a za to, že ste to s nami vydržala až dodnes. Aj keď sme vás viackrát ranili, nezdala ste to, všetko ste nám odpustila a aj naďalej nám odovzdávala svoje vedomosti. Pretože len človek, ktorý dokáže odpúšťať, je naozaj silný. Možno sme neboli tou najlepšou triedou, o akej ste snívali. My sme proste takí, akí sme, no vedzte, že vás máme naozaj radi. Za všetko zlé nám prepáčte a v dobrom na nás spomínajte. Ďakujem. Drahí rodičia, k vám teraz obraciame svoj zrak. Sme radi, že ste sem prišli, pretože vy ste stáli pri všetkých veľkých udalostiach, ktoré sme zažili a tento deň patrí určite medzi ne. Vítame vás na dnešnej slávnosti, ktorú si bez vás nevieme predstaviť. Ste súčasťou nášho života. Tvoja tvár to bola mamička, ktorá sa prvá s úsmevom sklonila nad moju postielku. Tvoja ruka to bola otec, ktorá ma pevne zvierala pri prvých krokoch. Spomínate si na naše prvé slovo? Na to, ako sme sa trápili nad domácou úlohou? Dnes prekonáme prah detstva a vstúpime do života dospelých a preto sa vám chcem poďakovať za svedomitú prípravu našich životov. Vy ste vždy stáli pri nás, pri prvom slove, krôčiku, pri prvej skúške i prvej nezhode s vyučujúcimi. Vždy ste našli tie správne slová, aby ste utíšili náš žiaľ a dodali odvahu ísť ďalej. Vy ste nás povzbudzovali pred písomkou. Uvedomujeme si, čo všetko ste pre nás urobili, ako sme vás trápili zlými známkami a problémami v škole. Prosíme o odpustenie a zároveň ďakujeme. Ďakujeme za vašu lásku, ktorou ste nás po celé roky zahrňali. Ďakujeme za trpezlivosť a oporu, za to, že ste nás podržali v ťažkých chvíľach, v pálavách i búrkach. Veríme, že aj naďalej budete pri nás stať a vždy nám podáte pomocnú ruku, ktorou nás vyťahnete z priepasti problémov. Veríme, že nás nikdy neprestanete ľúbiť a my vám chceme rovnaký diel lásky vrátiť, pretože vás ľúbime najúprimnejšou láskou našich mladých duší.
Pre nás ste najlepšími rodičmi na svete. Určite sa na vás môžeme spoľahnúť aj v budúcnosti a pre túto vieru a nádej sa oplatí žiť a robiť vás neustále šťastnými z našich zrelých a uvážlivých krokov v krajine mladosti a dospelosti. Vďaka, drahí rodičia. Poprosím pani riaditeľku, aby predniesla krátky príhovor. Milí naši deviatáci, rodičia, pedagogický zbor. A rána prídu tiché. Nezazvoní budík a vy nebudete splašene behať po byte a zháňať nedopísanú domácu úlohu, 10. či nebodaj bojovať o svoj čas v kúpeľni. O pár dní zatvoríte svoju prvú knihu poznania s úctou a s ďakou ku všetkým, ktorí vám 9 rokov pomáhali písať. Pred 9 rokmi, ako 6-ročné dievčatka a chlapci, ste pevne stískali maminu ruku, vystrašení, ale určite veľmi zvedaví, čo bude v tej veľkej budove, ktorá je najväčšou v dedine. Určite si každý z vás spomenie na ten okamih, keď prvýkrát zasadol do školskej lavice a z vrecka mu vykúkalo autíčko, bábika či plišový macík pre šťastie. Vďaka práci učiteľov a starostlivosti vašich rodičov ste vykročili na túto cestu a nech si vyberiete hociakú odbočku. Želám vám pevný, sebaistý krok, veľa síl, dobrých ľudí, učiteľov, profesorov na stredných školách, ktoré ste si vybrali. A nakoniec, v mene celého učiteľského kolektívu, by som sa vám chcela poďakovať, zaželať vám veľa zdravia, šťastia, plnú náruč úspechov na ceste vašou mladosťou a životom. Ďakujem. Ďakujem pani riaditeľke. Veľká vďaka všetkým, ktorí sa podielali na výchove vašich detí, či z pedagogického hľadiska, alebo toho rodičovského výchovného. Veľká vďaka ešte raz. Žiaci si ešte pripravili také milé poďakovanie učiteľom, ktorí ich sprevádzali počas všetkých tých 9 rokov. Vaše deti s ukážkou muzikálu Rebelové. Myslím, že to poznáte, sme si staršinku a uvidíme to v upgradenutej verzii moderného podaní. Takže nech sa páči. Prosím,
Kde tam je strom? Dá sa ja kde tam je strom? Dá sa ja kde tam je strom? Raz, dva, tri, raz, dva, tri,